Vyskúšať si na vlastnej koži, aké je to byť sudcom, obhajcom, obžalovaným či svedkom, je každoročným zážitkom našich študentov. Tretiaci dostali príležitosť odskúšať si svoje doterajšie schopnosti. Poďte sa s nami pozrieť na simulovaný súdny spor. Akú rolu si mala v simulovanom súdnom spore? Ja osobne som mala rolu sudcu, ktorú som si veľmi užila. Vedela by si obsadiť túto rolu aj neskôr v praxi? Určite áno. Bolo by mi cťou, keby sa dokážem dostať až na rolu sudcu, ale je predo mnou ešte veľmi dlhá cesta. Aký dojem na teba vytvoril simulovaný súdny spor? Tak vytvoril veľmi príjemný dojem, keďže pôsobil veľmi profesionálne a sofistikovane. Ako hodnotíš pripravenosť a argumenty tretiakov? Tak bolo vidno, že už sa tomu venujú dlhšiu dobu a naozaj sa na to pripravili. Má zmysel trénovať súdne pojednávania už na strednej škole? Áno, samozrejme, bola to skvelá skúsenosť a veľmi sa mi to páčilo. Ďalej mi to dalo väčší obzor o tom, ako tieto súdne spory môžu fungovať a ako to je v realite. Akú rolu by si vedel obsadiť neskôr v praxi? Bol by som sudca a súdil by som sa za spravodlivosť. Aký dojem na teba vytvoril simulovaný súdny spor? Simulovaný súdny spor na mňa vyvolal pozitívny a celkom príjemný dojem, keďže to dosť rozvinulo moju predstavivosť o týchto súdnych sporoch. Ako hodnotíš pripravenosť a argumenty tretiakov? Argumenty tretiakov hodnotím pozitívne, keďže bolo vidno, že si to nepripravili 21 noc a argumenty boli výstižné, stručné a dobre mierené. Či už išlo o zapretie otcovstva alebo o tvrdý boj dvoch starých mám, naši tretiaci ukázali neoblomné argumenty a pevné nervy. Tohtoročné simulované súdne spory dokázali to, že naši právnici sú pripravení do praxe. Pre Sosta TV, Lenka Švecová.